Dnes sme absolvovali seminár Bartech, ktorý sa venoval zlepšovaniu procesov jednak v logistike, jednak vo výrobe. Zamerali sme sa na niektoré špecifické oblasti, ktoré sú aktuálne, trendové a prinášajú už dnes podstatnú úsporu času, spresňujú naše operácie a špeciálne dnešný blok bol v polovici venovaný téme RFID a o tom, ako táto technológia naozaj mení aktuálnu situáciu v logistických reťazcoch a vo výrobách. Takže myslím si, že veľmi prínosná téma pre všetkých manažerov logistiky, manažerov skladov, výroby a všetkých spoločností, ktoré majú niečo dočinenia s dodávateľskými reťazcami. RFID hlavne pomáha zrýchlovať tú samotnú identifikáciu tovarov. Keď zoberieme nejaké staršie technológie, ktoré sú stále aktuálne, ako je skenovanie čarových kódov, kde tá presnosť je výborná, kde tá rýchlosť už pokročila a stále to nedosahuje tej úrovni, ktorú sme schopní spraviť z RFID, kde v jednej sekunde sme schopní naskenovať stovky až tisíce kódov. A to bez toho, že by sme na ne priamo videli. Takže táto technológia teraz si hľadá cestu smerom k širšiemu využitiu a predpokladá sa, že v roku 2026 až 2027 sa ročne predá okolo 100 miliard takýchto maličkých RFID etiket, čo je už číslo, ktoré sa začína naozaj dať porovnávať s klasickým trhom čarových kódov.